Bola tá fáza toho priberania, že ako to ovplyvnilo vlastne celkový ten život váš? Veľmi silno. A to bolo také moje najväčšie zistenie. Ja som pochopil, že to nie je len o tom vizuálnom. Lebo ľudia to možno častokrát tak vnímajú, že je človek, ktorý má nadváhu, obezitu a vizuálne to možno nejak na nich pôsobí. Ale ja som pochopil, že pokiaľ zhorším tú svoju stravu, zistil som, ako to má náväznosť na všetko. Čiže jedol som viac, jedol som tie veci, ktoré som tam spomínal, zákusky, fast foody, pil som sladené nápoje, veľa pečiva, celkovo väčšie porcie, jedol som neskoro večer. Zhoršil sa mi spánok. V noci som spal síce možno nejakých 7, 8 aj 9 hodín, ale ja som bol úplne bez energie, bola ma hlava, bolo mi zle. Potom bol som náladový počas dňa. A ďalej taký nekonečný kolotoč bol aj ten, že máte málo energie, alebo ste nevyspatí a máte chuť napríklad na sladké alebo na nejaké jedlo, dáte si to. Na chvíľu vám to pomôže, cítite možno taký ten stimul energie, potom vyprchá a znova to chcete, lebo jednoducho neviete, ako si inak pomôcť, aby ste nakopli tú energiu. Človek si ide pospať, trošku si dá nejakého šlofika, na chvíľu je fajn a znova je zle, že jednoducho vždy som hľadal nejaký zdroj energie a bolo to jedlo, ale to bolo ešte horšie, stále to bolo